Ahojte, vítajte na mojom kanáli, milí farmári. Dneska si zahráme Farmy Simulator 22, mapa Lova Plains Wave. Ak som to správne, ak som to nesklamil, pardon, a si ju predstavíme, ako to tu vypadá. Čo tu všetko je? Pozrieme mapu, mapa je takto veľká. My máme dve pulička, puličko 7 a puličko 10 a 11, 11 je tráva. Na puličku takto pred nami, keď pozrieme, jak sa hovorí, až to tam nedovidím. Tam je kukurica. Takto na druhou stranu, cez ten, kde tie auta jazdia. Takto. Ja si chápam. To je naše mapa, naše puličko. Zbierajú sa tu tie vojenské predmety, kasety starých videohier. To je tak to nejako vypadá. Rozpočet. Je počky. Tam máte vlastná skupka. To má na tých veľkých a nájdete John Deere, traktory zlečkov a pripravené veci na úrodu ešte použiť. A ďalej, čo tu ešte je skovaté, je tu ďalšia ďalšie s touto červenou bránou skubatý kombajn, takto americký pekný kombajn, vážne parádne uvisaný. Ešte k kombajnu príslušenstvo nájdete toto hneď za rohom a vy nájdete aj ďalšiu starateľskú tu na kukuricu za pšenicu na byt. Toto je tá, toto je na to, ten pozmok s kukuricou. Čo prvé sa tu zozbiera je pšenica s kombajnom. Začal tam pracovať. Je asi tak z tejto mapy. Ešte čo si môžeme ukázať v rýchlosti. Keby ste nechceli túto mapu vidieť, tak ju hrám na taký rozhovor na Twitchi. Tak to vidím, streamujem naživo. Vidíte mi do tváre, mám kameru, pretože tam
PlayStation 4, tak to a víte, počuť. Já nevím, sám si mohl to uvidět, ale tam nějaký mohl vždy dám. Máme, kudně se přijedete, se to pod Mercedes 27M. Popísať, kudně na rozprávaček. Ďakujem všetkým, že ste sa mi tu všetkým odberateľom, ktorí si ma tu doberujú môj kanál. A kanál budem si zlepšovať, ktorý budem si zlepšovať. Chcem povedať, to bol obchod, idem ešte nakupovať veci. Vodu, to musíte platiť za vodu 1,99 dopredu, ukážem si. Ďakujem všetkým, čo ma odoberajú, pozačali odoberať, odoberať. Veľmi pekne vám ďakujem všetkým za to. Vážim si vás. Na YouTube budem už nie. Chcem tiež vysielať na živo. Uvidíme, ak to vyjde prvé vysielanie. To musí byť top. Podarené. To voda, čo len môžete odoberať vodu. To predáva pšenicu, kukuricu a iné plodiny. Vidíte, čo som to dnes. Prijem jara. Vždy to napríklad aj nikde. Na tú spokorbu. Na tú rybalku. Vždy kúpili. Farný simulátor vlačikov, ktorý som vlakov a tam, ktorý som nahrával, budem ďalej nahrávať. Chvíľku mi to trvá, lebo tá práca alebo cez druhé som na to nebol trochu udala. Ja som povedal ľudne, všetky ma všetne na kľúči môžete pozerať pod Mercedesom 7KM, ktorý im vysielam tam naživo každý deň na YouTube. To chcem tiež začať, aby to z toho vznikne. Ďakujem všetkým, ktorí ma pozerajú, doberajú. Keď sa zváži, ďakujem, že ma podporujete. Kanál chcem naďalej s vami vylepšovať. Vyskúšam ďalšie hry mohol. Vláčikami, čo je Train Simulator, na ľudí, čo je vlastne fatálne. Asi mi príde, čakám nejakú novšiu hru, neviem, a nejakú takú väčšiu hlavu. Vám všetkým ďakujem, milí farmári, to je nová mapa. Farmy 22. Ja už odbieram dneska karta. Zadlo. Predstavenie mapy. Lova Plains. Nufs. Tak nejako by to. Asi je to. Pardon za to sklomenie. Welcome to Lova Plains New. No. Tak. Pardon teraz. Tak. Teraz si tu